Oheň v krbe tížko, praská v srdci a vládne pokoj láska. Ježiškovi napíšem, nech vám splní každý se. Už sa stromče Vigoce, prajeme vám krásne Vianoce. Milá Pionierka, ďakujeme ti, že sme sa tu mohli učiť. Ďakujeme aj všetkým učiteľom, ktorí nás učia tak veľa vecí. Máme vás veľmi rád. Pani kuchárkam ďakujeme za chutné jedlá, ktoré nám každý deň navarili. Veľmi sa chcem